Každé CDčko alebo každá nová práca, nová vec, ktorá príde na trh, sa krstí a má svojich krstných rodičov. Ja som si preto vybrala krstných rodičov na môj nový album. A sú to tu moji dvaja krstní synovia, malý Marek a Miško a moja dobrá kamarátka Hanka. Maminka, poď s nimi aj ty hore. Princeznu. Ahoj, Janka. Ahoj. Toto je môj krstný syn Marek. Ahoj, Marečko. A toto je najmladší dvojročný Miško. Pokrstite nám ho. Miško, poď, vyplieskaš CDčko, Katku vyplieskaš, dobre?